križovatcu. Vidíš? Svätá skala. Stráži. Tak to vyzerá teraz. Hej. Vidíš, tak toto tu mám. Toto je skala spod brda. Pozri. To. Kúkaj, toto. To je preta. Mám tu. Mám tonka. Si kúka. Keď prídeš ku mne. Hej. Keď prídeš ku mne. To budeš vidieť asi tak. Ako vidíš. Toto to chystám. Víš? Olivičky na mak, to je sojačka. Vidíš to? Vidíš, to by si videl celé zariadenie, keď to bolo. To funguje. Toto idem obsiať. Tento idem obsiať. Toto mám ešte čosik. To sa asi zje. A tu mám nachystané debničky. Je úroda, tak sa bude sušiť v tom, ale presuniem ich preč do druhej izby. Aspoň vidíš, ako tu žijem teraz. Je to toho, to je taký neporiadok trochu. Tu suším prádlo a tak. Má tiež čosi, taký neporiadok. No, vidíš. Tu naberáme trochu debničiek, tiež. Takže vidíš, hej? Tak, kúkaj, trochu, tak, mám trochu spálnu, vidíš, kúka to nie, mám sa poliečiť si nervy, no, bude, okej, to som taký nový patent mám, pozri, to bolo také cenovky, či na čo, v Tesku, či kde to bolo, vyhodili to, tak som to zobral odtiaľ, dole tam bolo, teraz tam kvety vešiam, tak to bude to taká ozdobná, taká stavba, hej, taká rastlinná stavba toto všetko zakvitne, zelenie, no, dobre, to už nič nie je, na pozerané, je to kuchyňa, ako bola, vidíš, ako to tu je, dobre. Keď si prišiel, tak ti dám toho tvarohu pokoštovať, aby si mi veril, či to bude krútiť hlava z teba, z toho, alebo nie. No ale tak, máme to byť už v poriadku, no. Už poriešim všetko. To vidíš, hej? No. Čau.